Ako náhle podnikateľ rozbehne svoju činnosť, mal by hľadať možnosti na odlíšenie sa od konkurencie. V prípade, ak jeho produkt, ktorý ponúka na trhu, či už výrobok, služba alebo tovar je jedinečný, mal by sa chrániť pred kopírovaním, respektíve napodobňovaním. Na to slúži ochranná známka. Bližšie o ochrannej známke si povieme v tejto prezentácii. Podľa čoho vieme, že je známka chránená? Niektoré z týchto ochranných známok určite poznáte. Čo majú spoločné? Tušíte správne, je to označenie písmenom R v krúžku. Registráciou ochrannej známky získavate právo označovať týmto písmenom aj svoju známku. Čo je potrebné preto urobiť? Sledujte nás ďalej. Vybavenie ochrannej známky môžete nechať na špecializovanú spoločnosť, alebo to môžete urobiť vo vlastnej réžii. Samozrejme na vlastnú päsť je to lacnejšie, avšak riskujete možnosť, že vám ochrannú známku Úrad priemyselného vlastníctva nezaregistruje. Vybavenie ochrannej známky však samo o sebe nie je až také náročné, preto si priblížime, čo všetko obnáša vaše prípadné rozhodnutie vybaviť si ochrannú známku samostatne. Ochranné známky sú právne upravené v zákone o ochranných známkach. Preto je dobré v prvom rade preštudovať tento zákon a pozrieť sa, aké náležitosti má mať ochranná známka. Tie sa týkajú hlavne vyhotovenia, slova, písmena, číslice, kresby, tvar tovaru, jeho obal, prípadne ich vzájomné kombinácie. Zákon tiež bližšie ustanovuje podmienky registrácie ochrannej známky. Ak sú splnené všetky tieto požiadavky, podnikateľ by sa mal obrátiť na Úrad priemyselného vlastníctva, ktorý spravuje register ochranných známok. Užitočný link je www.upv.sk, kde sa okrem iného dá nájsť aj podrobná metodika konania vo veciach predmetov priemyselného vlastníctva, teda aj ochranných známok. Na tomto portáli nájdete ďalej kontaktné údaje, pomocou ktorých môžete už priamo komunikovať s úradom. Na začiatku je vhodné osloviť tzv. Rešeršové pracovisko, kde si vyžiadate rešerš označení, ktoré môžu byť podobné s vašim označením. Rešerš vám slúži na to, aby ste zistili, či už náhodou nie je zaregistrované označenie, ktoré by bolo možné zameniť s tým vašim. Tento úkon je nenáročný, vyžaduje si zaslanie vyhotovenia na Úrad priemyselného vlastníctva. Dokonca postačuje zaslať ho v elektronickej podobe, kde vyplníte objednávku rešerše, ktorú vám zašle úrad. Za samotný úkon vyúčtuje úrad sumu, ktorá sa rádovo pohybuje v sume niekoľkých desiatok eur. Ako náhle máte k dispozícii rešerš a zistíte, že žiadne z označení produktov uvedených v tomto rešerši sa nekryje s tým vašim, známky by sa nemali ani nápadne podobať, môžete podať prihlášku na registráciu svojho označenia. V nej musíte okrem vyhotovenia známky uviesť aj kategórie činností, pre ktoré chcete toto označenie zaregistrovať. Tie sú dostupné na internetovej stránke Úradu priemyselného vlastníctva. Po vyplnení a odoslaní prihlášky začína plynúť lehota, počas ktorej môžu byť znesené námietky voči zaregistrovaniu zo strany subjektov, ktoré v paragrafe 7 taxatívne vymenúva zákon o ochranných známkach, ako napríklad majiteľia staršej ochrannej známky, užívateľia všeobecne známej známky, fyzické osoby, ak by sa použitie ochrannej známky dotýkalo ich práv na ochranu osobnosti a podobne. Po uplynutí lehoty je ochranná známka zaregistrovaná. Užitočné informácie môžete získať na stránke Úradu priemyselného vlastníctva v sekcii ochranné známky a tiež na stránke podnikajte.sk. Prajeme vám úspešnú registráciu vašej známky. Ďakujeme vám za pozornosť.